A pojďte. Štěstí nám do posu, dobrý nám nespadlo. Věříme na osud, věříme na osud, hrajeme divadlo. My jsme tři, my jsme tři, tuláci, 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 toulaví. Bývali ptáči ptáči. Já se bojím. Nikdy si to nerobím. Počkej, mami, chce ti šnůrku zalézat, lebo má šnůrku rozlézat. Chod za Otylkou. Utěkaj. Utěkaj. Simeonka naša, ahoj. Už dávno jsme pri tebe neboli. Už dávno jsme pri tebe neboli. A veľmi sa tešíme, že prichádza jar. A veľmi sa tešíme, že prichádza jar. Že budeme častejšie spolu v prírode. Že budeme častejšie spolu v prírode. A tešíme sa, že ochrániš náš domček. A tešíme sa, že ochrániš náš domček. Simeonka, prosíme ťa, ochráň nás. Ochráni náš domček, aby sme boli šťastní. Simeonka, naša zlatá, prosím ťa, zariať. Simeonka, naša zlatá, prosím ťa, zariať. Aby sme zostali i naďalej bývať v našom domčeku. Aby sme zostali i naďalej bývať v našom domčeku. Aby nás nezavreli. Aby nás nezavreli. Aby nám nepriatelia dali pokoj. A aby nám nepriatelia dali pokoj. Prosíme ťa ešte zariať. Prosíme ťa ešte zariať. Aby sme boli šťastnejší. Aby sme boli šťastnejší. Aby sme kľudnejšie žili. Aby sme kľudnejšie žili. Aby nám jajcajovci dali pokoj. Aby nám jajcajovci dali pokoj. Ďakujeme ti veľmi pekne. Ďakujeme ti veľmi pekne. Potom ešte tretí mi dali. Tak, dobre. Otylka, čo robíte? Robíme kuchni dám nejaké. Čo robíte? Venčeky, tak. Miško, a ty čo robíš? Ja dávam kvietky. A mamina čo robí? Rozmýšľa. Ako už odísť? O tom to líšte. Miško, povedz mi básničku. Pesničku. Puší, puší. Keď som išiel, tu kúkaj, kúkaj do kamery. Výborne. Aj tatíka. No.
A co máme na práci, to každej mohla víc. Štěstí nám do posud, štěstí nám do posud, do klína nespadlo. Věříme na osud, věříme na osud, hrajeme divadlo. Když za to. Je to si tam porezal nohy v úvodě.